Nastal čas popoludnejšej služby posvätného zhromaždenia sviatku nekvasených chlebov. Vrijme si prostredníctvom dnešného sviatku hlboko do našich srdc obete Otca a Matky a ich lásku vyjadrenú cez kríž ešte raz. Hlboko sa zamyslíme nad všetkými našimi minulými hriechmi a kajajme sa. S odhodlaním mať účasť na Kristovom utrpení všetci musíme byť schopní nasledovať cestu obety Otca a Matky. Dnes pod názvom kázne Krásne pokánie preskúmajme Božie slovo počas popoludnejšej služby sviatku nekvasených chlebov. Obráťme sa spolu na knihu proroka Izajáša, kapitola 53. Na rannej bohoslužbe sme si našli čas na zamyslenie sa nad tým, čo všetko Kristus vytrpel až do svojho ukrižovania. Asi pred 2700 rokmi prorok Izaiáš vysvetlil všetky tie záležitosti týkajúce sa otázky, odkiaľ všetky tieto veci pochádzajú. Pozrime sa na knihu proroka Izajáša, kapitola 53, verš 1. Kapitola 53, verš 1. Kto by uveril, čo sme počuli a komu sa zjavilo Pánovo rameno? Veď vzišiel pred ním z ťaratoliestka a ako koreň z vyschnutej zeme. Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho, a nemá výzoru, aby sme po ňom túžili. Opohnutý a posledný z ľudí, muž bolestí, ktorý poznal utrpenie, pred akým si zakrývajú tvár, opohnutý, a preto sme si ho nevážili. V skutku on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil, no my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoreného. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Všetci sme blúdili ako ovce, išli sme každý vlastnou cestou a Pán na neho uvalil neprávosť nás všetkých. Obetoval sa, pretože sám chcel, a neotvoril ústa, ako baránka viedli ho na zabitie a ako ovcu, čo onemie pred svojím strihačom, a neotvoril ústa. Z úzkosti a súdu ho vyrvali, a kto pomyslí na jeho pokolenie? Veď bol vyťatý z krajiny živých, pre hriech svojho ľudu dostal úder smrteľný. So zločincami mu dali hrob, jednako s boháčom bol v smrti, lebo nerobil násilie, ani podvod nemal v ústach. Pánovi sa však páčilo zdrviť ho utrpením. Ak dá svoj život na obetu za hriech, uvidí dlhoveké potomstvo a podarí sa skrze neho vôľa Pánova. Po útrapách sa jeho duša nahľadí do síta. Môj spravodlivý služobník svojou vedomosťou ospravedlní mnohých a on ponesie ich hriechy. Preto mu dám za údel mnohých a početných dostane za korisť, lebo vylial svoju dušu na smrť a pripočítali ho k hriešnikom. On však niesol hriechy mnohých a prihováral sa za zločincov. Môžeme vidieť cez knihu proroka Izajáša, kapitola 53, že dôvod, prečo musel byť Kristus ukrižovaný, bol vysvetlený veľmi podrobne. Dnes je deň, keď bol Kristus ukrižovaný. Sviatok nekvasených chlebov je predovšetkým časom na pripomenutie si a zamyslenie sa nad utrpením a ukrižovaním Krista.
O tom, čo sa stalo Kristovi, keď bol ukrižovaný, je napísané: Bol prebodnutý pre naše priestupky, zdrvený pre naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, bol na ňom a jeho ranami sme uzdravení. Prorok Izaiáš zanechal tieto záznamy v Biblii pred 2700 rokmi. Asi 700 rokov predtým, ako Ježiš prišiel na túto zem, nám Boh už zjavil dôvod prostredníctvom prorokov a osvietil nás prostredníctvom týchto proroctiev. Proroctvá nám tiež dávajú vedieť, na neho uvalil neprávosť nás všetkých. Vždy, keď čítame tieto slová v knihe proroka Izaiáša, kapitola 53, nemôžeme ináč. A ešte raz si myslíme, aké ťažké boli naše hriechy a aký prísny trest sme si zaslúžili. Pre naše priestupky a naše neprávosti bol prebodnutý a zbičovaný. Znášal naše neprávosti sám a v samote. Aj keď trpel útlakom a súžením, neotvoril ústa, ale trpezlivo kráčal po tejto ceste. Náš nebeský Otec, Kráľ kráľov a Pán pánov, čelil ponižovaniu a vypočúvaniu zo strany svojich stvorení, v tichosti znášal svoju cestu. Verím, že by sme si jeho život mali vždy hlboko vriť do srdc a vážiť si ho. Preto si dnes ešte raz musíme všetci pripomenúť deň, keď bol Kristus ukrižovaný a zabezpečiť, aby sa medzi každým z nás odohrali dejiny pokánia za všetky naše minulé priestupky a neprávosti. Keď Ježiš prišiel na túto zem pred 2000 rokmi, jeho najviac zdôrazňované učenie bolo: robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Môžeme vidieť, že veľa žiadal o naše pokánie. Teraz sa nebeské kráľovstvo blíži a my zachovávame sviatok nekvasených chlebov. Ak sa ešte raz hlboko zamyslíme nad dňom, keď Kristus zomrel na kríži, musíme sa stať tými, ktorí sa kajajú a prijímajú nebeské kráľovstvo, ktoré sa blíži. Potom, ako možno dosiahnuť pravé pokánie? Aké správanie a konanie by sme mali prijať? Pokánie znamená nielen uznať a cítiť ľútosť nad našimi hriechmi, ale aj žiť zmenený život s pevným rozhodnutím už tieto hriechy nespáchať. Potom preskúmaním nasledujúcich troch prípadov uvažujme, kto skutočne žil život pokánia. A získajme pohľad na to, ako by sme dnes mali žiť život pokánia. Existuje dieťa menom Agáta. Agáta verí, že kradnúť od ostatných je nesprávne. Existuje dieťa menom Margita. Margita cíti, že kradnúť druhým je nesprávne a snaží sa očiniť všetky hriechy, ktoré predtým spáchala, dobrými skutkami. Existuje dieťa menom Beáta. Beáta je presvedčená, že kradnúť je nesprávne a zaväzuje sa, že to už nikdy neurobí. A tiež sa snaží presvedčiť ostatných zlodejov, aby sa kajali. Koho z týchto troch možno považovať za človeka, ktorý žije skutočne kajúci život? Stupeň pokánia sa môže líšiť, ale skutočné pokánie, ktoré si Boh želá, možno vidieť v treťom prípade Beáty. Človek, ktorý cíti ľútosť za svoje hriechy a rozhodne sa: už sa nebudem podieľať na tomto hriechu. Ide ešte ďalej, aby presvedčil ostatných, ktorí páchajú takéto skutky, aby sa kajali.
Preto, keď Ježiš prišiel na túto zem, jedna z vecí, ktoré nám ukázal ako prvé, bola zaznamenaná v Evanjelium podľa Marka kapitola 1, kde od skorého rána povedal: Poďme inde do susedných dedín, aby som aj tam kázal. Veď na to som prišiel. Otvorme spolu Evanjelium podľa Marka kapitola 1. Marek, kapitola 1, verš 35. V čase ráno, hneď na úsvite, vstal a vyšiel von. Utiahol sa na pusté miesto a tam sa modlil. Šimon a tí, čo boli s ním, pobrali sa za ním. Keď ho našli, povedali mu: Všetci ťa hľadajú. On im odvetil: Poďme inde do susedných dedín, aby som aj tam kázal, veď na to som prišiel. V Evanjeliu podľa Lukáša, kapitola 19, verš 10 povedal: Prišiel som hľadať a zachrániť stratených, zatiaľ čo v Evanjeliu podľa Marka povedal: Prišiel som kázať. Potom môžeme zistiť odpoveď na to, čo je najdôležitejšia a najväčšia práca, ktorú musíme urobiť, aby sme boli spasení však. Je to kázanie. Pozrime sa na Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 19. Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 19. V Evanjelium podľa Lukáša, kapitole 19, verši 10, Ježiš hovorí: Lebo Syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo. Syn človeka tu odkazuje na Ježiša však. Dôvod, prečo Ježiš prišiel na túto zem, je inými slovami, účel jeho príchodu bol hľadať. Čo iné prišiel urobiť? A zachrániť, čo sa stratilo. Potom, ako sa správa človek, ktorý skutočne robil pokánie? Čo je dôkazom toho, či sa človek kajal alebo nie? Keď vedie iných hriešnikov na cestu spásy, Boh to považuje za pravý dôkaz pravého pokánia. Obráťme sa všetci spolu na Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 15. Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 15. Pozrime sa na Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 15, verš 10. Hovorím vám, takú radosť majú Boží anjeli z jedného hriešnika, ktorý robí pokánie. Prejdime k veršu 7. Pozrime sa na verš 7. Hovorím vám, tak bude aj v nebi väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú. Keďže kázanie je pravým dôkazom pokánia pred Bohom, dal príklad kázania od skorého rána a dokonca aj v okamihu. Keď vystúpil do neba, povedal: Budete mojimi svedkami v Samárii a až po samý kraj zeme, a nabádal nás, aby sme sa snažili priviesť mnohých hriešnikov k odvráteniu sa od ich hriechov a vynaložili úsilie pri plnení tohto poslania. Zanechal nám aj prísľub: Ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Pozrime sa tiež na Evanjelium podľa Matúša, kapitola 28, verš 18. Evanjelium podľa Matúša, kapitola 28, verš 18. Kapitola 28, verš 18. Ježiš pristúpil k nim a povedal im: Daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Toto je posledné slovo, ktoré Ježiš zanechal na zemi. Inými slovami, toto je jeho úprimná prosba, aby sme dosiahli najkrajšie pokánie. Práve sme si pozreli príbehy Agáty, Margity a Beáty. Sú to študentky, ktoré už aspoň raz kradli od ostatných.
Každá z nich však mala iné myšlienky. Agáta sa kajala so základným pocitom, že kradnúť iným je zlé, a Margita tiež cítila, že kradnúť iným je zlé. Bez nápravy len prechovávala myšlienku: nahradím svoj predchádzajúci hriech iným dobrým skutkom. Beáta cítila, že kradnúť od ostatných bolo nesprávne. Takže nie len, že prestala kradnúť, ale tiež viedla ostatných zlodejov k pokániu. Potom z tých troch, koho možno považovať za toho, kto skutočne robil pokánie podľa učenia Biblie, bude to tretia Beáta. Aj my musíme vždy so sebou nosiť dôkaz pravého pokánia pred Bohom. Nie je dôkaz nášho pokánia plne hlásaním pravdy novej zmluvy v Samárii a až po samý kraj zeme. Preto je v knihe 1. list Solúnčanom kapitola 2 napísané, že Boh zveril túto úlohu len tým, ktorých vyskúšal. Inými slovami, všetky tieto úlohy zveril len tým, ktorí robili pokánie. Potvrďme to v knihe 1. list Solúnčanom kapitola 2. Pozrime sa na knihu 1. list Solúnčanom kapitola 2, verš 3. Kapitola 2, verš 3. Lebo naše povzbudzovanie nepochádza z omylu ani z nekalých pohnútok, ani nebolo falošné. Ale ako nás Boh vyskúšal, že nám možno zveriť evanjelium, tak hovoríme, nie aby sme sa ľuďom páčili, ale Bohu, ktorý skúma naše srdcia. Ako nám mohlo byť zverené evanjelium? Boh nás vyskúšal, čo znamená, že nás považoval za spravodlivých. Boli sme považovaní za synov a dcéry, ktorí sú najvhodnejší pre túto prácu. Z tohto dôvodu, čo nám bolo zverené? Bolo nám zverené evanjelium. Nezverujú rodičia úlohu tým, ktorí sú spomedzi ich detí najusilovnejší a najlepšie schopní nasledovať ich slová a učenie. Aj tu bolo povedané, že Boh nás považuje za spravodlivých a zveril nám poslanie hlásať toto evanjelium. To nie je niečo, čo môžu urobiť ani nebeskí anjeli bez ohľadu na to, ako veľmi chcú. Skutočnosť, že Boh považuje hriešnika za spravodlivého, znamená, že Boh najkrajšie prijíma pokánie hriešnika a milostivo toleruje všetky jeho skutky a správanie. Boh požiadal hriešnikov, ktorí boli ním schválení, aby im bolo zverené evanjelium. Schopnosť viesť iných hriešnikov k pokániu možno povedať, že je živým dôkazom toho, že človek skutočne robil pokánie. Nie je teda úlohou, ktorú nám Boh zveril, kázať evanjelium novej zmluvy. Obráťme sa na 2. list Korinťanom, kapitola 3. 2. list Korinťanom, kapitola 3. Pozrime sa na kapitolu 3, verš 6. On nás urobil súcich za služobníkov novej zmluvy a nie litery, ale ducha, lebo litera zabíja, kým duch oživuje. Boh chce, aby sme sa skutočne kajali a najlepší spôsob, ako sa stať tými, ktorí robia pokánie, je stať sa služobníkmi novej zmluvy. Preto sa tam píše, Boh nás urobil kompetentnými byť služobníkmi novej zmluvy. Obráťme sa na 2. list Timotejovi, kapitola 4. Druhý list Timotejovi, kapitola 4, verš 1.
Zaprisahávam ťa pred Bohom a Kristom Ježišom, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych pre jeho príchod a jeho kráľovstvo. Čo máme robiť? Z pohľadu svojho kráľovstva nám dal povinnosť kázať slovo. Dávam vám túto povinnosť pri pohľade na jeho kráľovstvo. Hlásaj slovo, naliehaj vhod i nevhod, usvedčuj. Čo to znamená? Samozrejme, bolo by dobré, keby sme sa venovali všetkému, ale nikdy by sme nemali byť leniví, ale usilovní, najmä v kázaní Božieho slova. V modernom jazyku je naliehaj vhod i nevhod jednoducho povedané, vždy bez rozdielu. Kážte slovo nie len vtedy, keď je príležitosť, ale v každom čase. Karhaj a povzbudzuj so všetkou trpezlivosťou a múdrosťou. Verš 3. Lebo príde čas, keď neznesú zdravé učenie, ale nazháňajú si učiteľov podľa svojich chúťok, aby im šteklili uši. Odvrátia sluch od pravdy a obrátia sa k bájkam. Ty však buď vo všetkom triezvy, znášaj útrapy. Čo iné by sme mali robiť? Konaj dielo evanjelistu, plň svoju službu. Boh chce dať svojmu nebeskému ľudu to najvzácnejšie požehnanie. Existujú 10 000 požehnaní, ale toto je požehnanie, ktoré Boh chce, aby všetky jeho deti dostali najviac. Boh povedal, konaj dielo evanjelistu, plň svoju službu. Potom sa pozrime na verš 6. Lebo ja mám vyliať svoju krv na obetu, nastáva čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Už mám. Čo nás čaká? Pripravený veniec spravodlivosti. Keďže sme usilovne pracovali na dosiahnutí cieľa, ktorý je pred nami, zameriavajúc sa výlučne na najväčšiu úlohu kázania svätej Božej vôle všetkým ľuďom na svete, nebudeme korunovaní najväčším vencom. Boh nás mohol pretvoriť na mnoho iných bytostí. Mohol z nás urobiť prezidenta spoločnosti, predsedu korporácie, prezidenta krajiny, alebo dokonca človeka pri moci vo vysokej vládnej funkcii. Skôr je zjavené, že Boh nás stvoril, aby sme boli kompetentnými služobníkmi novej zmluvy. Otvorme tiež knihu List Títovi, kapitola 1. List Títovi, kapitola 1, verš 2. K nádeji na večný život, ktorý pred večnými vekmi prisľúbil pravdovravný Boh, ale v určenom čase zjavil svoje slovo. Ako to vyniesol na svetlo? V kázaní, ktoré mi bolo zverené na rozkaz Boha, nášho Spasiteľa. Boh ju nezveril len tak hocikomu. Kto môže kázať pravdu novej zmluvy, Boha Otca a Boha Matku všetkým ľuďom sveta? Sme to my, členovia našej sionskej rodiny, ktorých Boh považuje za spravodlivých. Boh si želá, aby sa hriešnici snažili a tvrdo pracovali, aby sa plne kajali a úplne sa podriadili Božej vôli ako kráľovské kňazstvo v nebeskom kráľovstve. To je to, čo Boh pre nás chce. Dnes vás žiadam, aby ste si ešte raz hlboko vrili do srdc Ducha Sviatku nekvasených chlebov, aby sme sa všetci stali nebeskými deťmi, ktoré sa najviac páčia Bohu. Keď premýšľame o našich minulých hriechoch a robíme pokánie, mali by sme si položiť otázku, čo odo mňa otec a matka chcú. Boh prišiel až na túto zem, aby nás hľadal a potešil nás, nešetril svoje telo, svoju krv, svoje postavenie, svoju slávu a svoju česť. Okrem toho dnes v tento sviatok nekvasených chlebov zomrel na kríži namiesto nás.
Preto nikdy nevymažme smrť Krista na kríži zo svojich srdc, ale nasledujme Kristov život krásne a milostivo až do konca. Nech je tento rok tým, kde všetky nebeské deti prinášajú radosť a slávu nebeskému Otcovi a nebeskej Matke. Momentálne držíme pôst od polnoci do dnešného dňa do 15 hodín. Aj keď sa postíme také krátke obdobie, aké náročné a bolestivé je to. Avšak život evanjelia, ktorý Kristus viedol 37 rokov po svojom druhom príchode, sa nedá opísať slovami. Naša dnešná cirkev, naša samotná existencia a naša budúcnosť, to všetko pramení z Božieho obetného života. V nádeji, že sa hlboko zamyslíme nad touto skutočnosťou a zapojíme sa do skutočne krásneho a úprimného pokánia, aby sme mohli rozdávať radosť nebeskému Otcovi a nebeskej Matke, by som rád ukončil popoludňajšiu kázeň. Ďakujem veľmi pekne.